Štartuje Simona Caňová, Chico RS reprezentujúca RS Team. V parkoure sa pripraví posledná jazdkyňa tohto lotu Nikola Kratochvílovej. Výsledok Ivety Kapelovej z Grand Quality M. Čistý parkour, čas 49,98, odchýlka od optimálneho času 1,98. No, pomalo. Som hovoril, ale zrýchlejšie. Pomaly? Hej. Štartuje Nikola Kratochvílová od TJF Motyšice. Výsledok Simony Caňovej z Chico RS. Parkour bez trestných bodov v čase 49,21. Odchýlka od optimálneho času 1,21. Som hovoril, ale zrýchlejšie.